Informačné centrum Europe Direct spolu s mestom Lučenec ešte začiatkom roka vyhlásilo výtvarnú súťaž s názvom Budúcnosť Európskej únie. Cieľom súťaže bolo podnietiť deti, mládeži, dospelých, aby prostredníctvom výtvarného umenia prezentovali svoj názor a víziu budúcnosti Európskej únie. Celkovo prišlo 80 prác, čo sme veľmi spokojní. Prišlo v rámci celého Slovenska, čo sme tiež veľmi prekvapení a veľmi nás to teší. Boli to veľmi kvalitné výtvarné práce. Súťažiť mohli jednotlivci v troch vekových kategóriách. Keďže sa zapojili aj kolektívy, usporiadatelia sa rozhodli pridať ešte jednu kategóriu. Organizátori si pripravili veľmi zaujímavé ceny v kategórii, prvá cena v kategórii 5 až 10 rokov. Tam bol tablet, tam je tablet ako prvá cena. V druhej kategórii 11 až 17 rokov, tam je mobil. A v tej dospeláckej kategórii od 18 do 99 rokov, tam sú inteligentné hodinky. Súťaž trvala do konca februára. Trojčlenná porota v zložení Kinga Sabová, Peter Kolár a Mariana Žilková už stihla práce posúdiť a tie najlepšie v jednotlivých kategóriách vyhodnotiť. A v čom vidia účastníci budúcnosť Európskej únie? A predovšetkým v ekológii, ochrane životného prostredia, takisto v informatizácii a vlastne v podpore informatizácie a digitalizácie a robotizácie a tiež hlavne v ochrane svojho okolia vidia pozitívum v tom, že budúcnosť Európskej únie má význam. Vrcholom súťaže mala byť výstava prác a spoločné ocenenie víťazov. To sa však pre pandémiu nemohlo uskutočniť. Našim zámerom je spraviť takú online prezentáciu alebo nejakú online výstavu, kde by sme zverejnili všetky práce a vlastne všetci by vzhľadom aj na túto pandemickú situáciu, keďže nemôžu prísť, by vedeli vzhliadnúť tieto výtvarné práce, vedeli by si ich pozrieť cez Facebook alebo na webovej stránke Europe Direct Lučenec. Výtvarné práce by v online priestore chceli zverejniť v najbližších dňoch.